What's up boys, vítam vás u dnešného videa a dneska si ukážeme moje nové topánky. A to presnejšie tieto Adidasky. Tak, poďme na to. Tieto topánky som si kúpil hlavne kvôli ich nezvyčajnej farebnosti. Sivá v kombinácii s bielou a zelenou je za mňa veľmi podarená, hlavne čo sa týka pre značku Adidas. Vyzerá to naozaj ako veľmi pekný celok, len sa mi nepáči ten materiál, z ktorého je to vyrobené, lebo to je akoby taká gumovina, dalo by sa povedať. Prosto veľmi rýchlo sa podľa mňa osobne asi zošucha, ale zase nemôžem im vytknúť ten dizajn, ktorý je naozaj krásny. Samozrejme, logo Adidasu nesmie chýbať a to celkové prevedenie naozaj vyzerá dobre, tak ako by malo aj vyzerať. Neviem, aký máte názor vy na tieto topánky. Za mňa osobne za tú sumu, ktorú stáli, sú naozaj dobré. Ale že naozaj. Lebo prosto čo viac chcete. Sú to bežné topánky do mesta, ako môžeme vidieť podľa podrážky, a to, čo sa dá o nich čakať, to spĺňajú. Ale poďme sa na nich pozrieť trošku zblízka. Takže, jakmile si ich vlastne takto tu prezeráme zblízka, tak vidíme, že opäť klasický jazyk s logom Adidas, s tým, že je tu akoby taký cvok, cez ktorý si prevliekate šnúrky. Okolo celej topánky je taký pekný zelený akoby prúžok, čo dodáva veľmi ako pekný kontrast tým topánkam. Samozrejme, 3 Adidas pruhy nesmú nikdy v živote chýbať. Logo Adidasu samozrejme na strane, vzadu taktiež taký látkový prúžok, ktorý je prišitý k tej gume, a následne, čo sa ako mne páči ako taký veľmi pekný kontrast, je celá zelená podrážka, samozrejme s jednoduchým logom Adidas. Za mňa osobne vyzerajú v celku obstojne a neviem, aký máte názor na ne vy, ale určite, ak na ne máte nejaký názor, nezabudnite mi to povedať dole v komentároch. A môžeme tam kľudne o tom podebatovať, prípadne v nejakom videu, kde sa budeme rozprávať vaše najčastejšie otázky na moje topánky. Ale toto bude pre dnešné videjko naozaj všetko. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.